tíma sral včera. My už točíme. Takže to vystrihneš, děkujem. Takže vítám vás pri tomto legendárnom videu, v ktorom budeme znova hejtovať Kokosáka. A Kokosák mi minule napísal do komentárov na môj hejt, že som neskutočne bezizá... A tak som sa rozhodol spraviť ďalší hejt. Hashtag autistický záchvat. A dnešné video nebude len tak, pretože to bude hejt na Kokosáka, lomítko, unboxing. No, takže Kokosák, chcem ti len odkázať, že pokiaľ mi nepošleš ďalších 5 fidget spinnerov, tak končím s tvojim kamarátstvom a roztrhám našu zmluvu s kamarátstvom. A ospravedlňujem sa, keď som teda zase prepálený. A vy ste hovorili, že Viktor, nepridávaj ďalšie svetlo. Tak som sa rozhodol, že nepridám svetlo a zosilím to obyčajné. Takže to by sme mali hejť na Kokosáka, hej, počkať, ja trochu im jedno choro... Tak, keď máme za sebou záchvat, môžeme pokračovať. No a unboxing to dneska bude na tieto krásne poduštičky od značky. Utasila to. Bude to najlacnejšie podušky, ktoré som našiel v obchode. A keďže si mi ešte nikto nemá spoluprácu, čomu sa dosť čudujem, tak tu mám, ja som sa s nimi dohodol, že oni mi dali jeden tento vankúš zdarma. Ale musel som si platiť dopravu, ale to nikoho nezaujíma. No a teda tieto sexy podušky môžete, respektíve túto jednu sexy podušku môžete vyhrať. Ak do komentáru napíšete hashtag poduška. A môj kameramán práve nevie ma riadne prepáliť, čo ma dosť sere, pretože ja som rád prepálený. Takže nezabudnite napísať do komentárov hashtag poduška a ešte pamätáte si na naše super video, kde sme ochutnávali rajec? Pošlem vám v dozičke zbytok.